Gule, čaute, vítajte pri najnovšom videu a presne po 40 dňoch tu mám môj najočakávanejší diel a tým nie je nič iné ako RAM BXT. Tak poďme si ho rozbaliť teraz prvýkrát, sám som zvedavý, čo tu bude. Tak poďme na to. Zabalené, to vyzerá asi takto. Akože čakal som, že to bude zabalené tak, jak tie kolesa. Tie bude, že fakt topkovo. Toto je také nahádzané. Tu je riaditka. Ja to teraz vlastne celé odbalím, aby som to mohol potom celé zabaliť. Akože, no tak vyzerá to jak riaditka. Kvalita. Matné, tie som chcel. Rozmer. A vyzerá to celku v pohode, musím povedať. Ale neviem, čo som od toho očakával, akú kvalitu. Smrdia. Fuj. Money. Dobre, ideme ďalej. Riaditka by boli. Môžem si s nimi teraz karovať, keď budem sedieť na stoličke. Dobre, toto bude čo? To bude vidla. Ukáž, pozrieme. Tu sú nejaké komponenty k tomu. Ty kakas, jak vyzerá. Ukáž. Pozrieme. Akože má to tu také maličké chybičky krásy, ale to mi je úplne uprdele. Aj tuto, a nie, to bol len prach. Money. Ty kakos, heň. To je jak nejaká weapon. Akože tuto dole okolo týchto výrezov, to je také, no ale tak to mám v pečku. A inak to vyzerá akož dosť premakane. A je to dosť ľahké. Dobre, a ideme ďalej. Čo tu máme? Aha, toto bude asi najmenej záživné, lebo toto je len tá tyčka na sedánku. Seat post. Ukáž. Aha. Čekuj. To vyzerá gigantická kľúka na pedál. A to sa zasunie do rámu. Zasunieš a sem si potom dáš sedaniu. No, toto je také drsné. A toto je hladké. Ale je dobré, že to je čierna matná a nie čierna lesklá. A tu sú k tomu nejaké veci. Asi nejaké tie podložky a také chmuloviny. Dobre. Balíček od Santu. Tuto predpokladám, že budú všetky tie podložky a takéto veci. Aha. Hej, to sú tie podložky a veci na to hlavové zloženie na riadidlá. Tu je... Aha, nie, áno, tuto je krytka. To si potom asi ukážeme, keď sa to bude stavať, lebo to je také, to nikoho nezaujíma. A ešte tu je takáto nejaká vec, čo som nikdy v živote nevidel. Kto vie, čo to je, tak napíšte mi do komentára, lebo ja netuším, čo to je. Neviem, je záživné. A teraz ideme na to najhlavnejšie. Ladies and gentlemen. OK. Inak zabalené, to prišlo takto. Touto časťou sa to najviac dotýkalo toho boku tej krabice, že kľudne tam mohli dať aj trošku ešte väčšiu krabicu podľa mňa a obaliť to viac, ale zase není to ten prémiový nejaký rám, jak sú tie Light Carbon alebo Winspace. Takže oni majú asi aj tam tú pridanú hodnotu, ale uvidíme. Fuj, nejak divne to strašne smrdí, dúfam, že mi nedošiel nejaký COVID v krabici nový. Toto keď budem baliť naspäť, tak sa budem na tom zabávať. Fuj, normálne to smrdí, aké by tu bol nejaký bezďak.
2000 years later. OK, tak sa na to pozrime. Je to celé také špinavé, ten rám. Vyzerá to tu jak škrabance, ale všetko je to také jak od lepidla, od pásky, keby tam necháš. Proste špinavé. Tuto v rohoch je to také... A nie, to je zase len také strašne špinavé. Ale inak to akože vyzerá to dosť dobre podľa mňa. Toto sa tiež divím, že tu nechali. Aj tuto je nejaký warning sticker. Ale tak... Warning! When the frame is damaged, please stop using. Dobre, že hovoríte. No, akože za mňa docela pekné. Čekujte gule. Vyzerá to akože za mňa v celku dobre. Je to glossy, teda nie je to matné, ja som nechcel matné. Tu znútra vidím aj ten karbon, ako tam je. No a akože za mňa to vyzerá v celku cajk. Ja som im vlastne písal, nech mi tam nechajú aj tie nápisy. Najskôr som im vravel, že to tam nechcem. Ale potom som im napísal, že nech to tam nechajú, takže tam bude mať aj toto logo BXT. A vlastne jediné také, čo by som povedal, že čo sa mi tam úplne nehodí, je, že tu vlastne nechali toto napísané, že headset, top, 1 až 1,5 a tento down. Vôbec neviem, že prečo to dali akoby také lakované. A taká istá nálepka je aj tu, s týmto warningom. A vlastne aj tu je tento size. A možno, že to pôjde nejak dole, to budem musieť ešte očekovať. Možno keď to nejak nechtom, ale nevadí, aspoň nevadí, keď takto prelepím nejakou nálepkou a bude. A teraz vlastne na nečisto, kebyže takto tam dojdem, tak to vlastne bude takto vyzerať gule. Čo? Gule. Ja si myslím, že pohoda. Je už aj tma, je také špatné svetlo, ale... Myslím si, že ten rám je strašne špinavý inak. Z každej strany je úplne taký... úplne že špinavý, takže treba to ešte umyť. Každopádne za mňa v celku cajk. Dobre gule, to bolo z dnešného videa všetko. Ja verím, že sa vám to páčilo a že ste z toho nadšení tak ako ja. Vlastne táto objednávka bola viac menej zo všetkého najľahšia, pretože človek len kliká, objednáva a trávi nad tým čas. Čo bolo najťažšie, bolo možno keď tie peniaze mizli z účtu. A teraz vlastne bude zaujímavé, keď to budeme s Matúšom skladať. A to bude ešte otázka, že či sa nám to podarí vôbec zložiť. Dúfam, že s tým nebudú nejaké patálie. No a uvidíme, ako to nakoniec bude vyzerať. Tak nám držte palce gule. A ak by ste mali nejaké otázky, píšte dole do komentára. Stále môžete ešte hádať, že koľko to podľa vás bude vážiť. A inak, ja si budem vážiť, keď mi dáte like a subscribe. Čaute gule.